Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Momentálne sa tu venujem záložkám. Jas Sirasinda. Počas leta. Sirasinda vyžaduje podstatné meno v nominatíve. Kimin hakkında? O kom. Ak použijeme zo záložku hakinta za meno, ako je to v tomto prípade, tak potrebujeme genitív. Kimin, to je genitív. Kimin. Dışarıdan geliyorum. Prichádzam zvonku. Základ slova je diš a koncovka dan naznačuje, že to bude ablatív, lebo skadial prichádzam. Elma gibi bir meyve. Gibi znamená ako. Vyžaduje nominatív, keď sú to podstatné mená, pri zámenách vyžaduje genitív. No a je zvláštne to, toto slovo, táto záložka gibi, aj tým, že to, tá logika ako keby prehodená. V slovenčine povieme ovoci ako jablko, turečne to presne naopak. Jablko ako ovocie. A na slovíško gibi, ako, mám pripravenú pesničku, ktorú sme si už vypočuli v audioverzii. Kenarinda znamená na okraji niečo. Náš dom je na okraji mora. Je to fráza, tak to slovičko more, Denis sa nemení. Náš dom je pri mori. Ben senin gibi. Opäť slovičko gibi. Ja som ako ty. Evin önünde bekliyorum. Čakám pred domom. Ön, eninde, záložka vyžaduje genitív, preto je tam evin. Čakám ťa pred školou. Ön, eninde. Máme tu jednak tú privlastňovaciu koncovku a lokál. Záložka vyžaduje genitív, preto je tam okulun. Čakám ťa pred školou. Ayakkabılar hariç. Hariç vyžaduje nominatív okrem topánok. Yaşlı kadın içeriği görüyor. Stará žena pozerá dovnútra. Kam dovnútra? Takže datív. Máme tam základ içeri. Končí na samohlásku, tá spojovacia hláska je a koncovka i. İçeriye gel ve çorba iç. Príď dovnútra a doslova vypí polievku. Už som to možno hovoril, v Turecku sa pije nielen polievka, ale aj cigarety. Takže príď dovnútra a vypí polievku. İçeriden dışarıya. Znútra von. Alebo gramaticky z ablatívu do datívu. İçeriden
počas leta. Jas Sirasinda. Opäť nominatív. İçeriden dışarıya. İçeriden dışarıya. Dışarıya. Znútrajška von. Stará žena vidí dovnútra. Jašli kadin içeri geriyor. Park je pri škole. Okulun kenarinda. Genitív parkvar. Pri škole existuje park. Prichádzam z vonkajška. Dišaridan geliorum. Ablatív dišaridan. Odkiaľ prichádzam. Neexistuje vták ako duo. Neexistuje domov ako Istanbul. Opäť tu bude tá prevrátená logika. Duo ako vták. Zápor použijeme iba raz na konci vety. Takže duo ako vták. Istanbul ako dom. A neexistuje jok. Ja som ako ty. Ben. Ben. Sizin. Sizin. Gibi. Je 19 hodín. Pretože pri zámenách vyžaduje gibi genitív. Sis, sizin. A už som sa tešil, že to bude bez chyby. A zabudol som na koncovku. Má tam byť ja som. A tá koncovka, ako vidíme, je im. Takže toto končí na samohlásku. Tá spojovacia hláska je a im. Ben. Ben. Sizin. Sizin. Gibi im. Gibi im. A až teraz sme na konci.